Najlepšie zabezpečeným miestom proti požiarom bola v noci rozhodne obec Bijacovce pod Spišským hradom. Stretli sa v nej stovky dobrovoľných hasičov z Česka a Slovenska. Pozor! Aj to tu Poláci sú už na trati. Krásny košík z hora. Nie pred Horúčavou sa takto ochladzovali hasiči dobrovoľníci. Takéto skoky boli súčasťou ich súťažných výkonov pri požiarnych útokoch. 7 členov družstva musí makať v plnej rýchlosti a koordinácii ako ozubené kolieska v hodinkách. 7. ročník súťaže v Bijacovciach potvrdil jej narastajúcu popularitu. Tohto roku sa zúčastňuje rekordný počet 75 účastníkov. Presnejšie povedané 7 členných družstiev. Za necelých 15 sekúnd museli predviesť to, na čo sa dlhé týždne tvrdo pripravovali. Víťazi posledných 2 ročníkov, hasiči zo Štôly, kvalitu potvrdili, ale do tretice oslavovať nemohli. Súťaž je stále kvalitnejšia, tento šport je v podstate o stotinách, no a minule sme to boli my, dneska to bude niekto iný. Nesmierne dramatické a vyrovnané preteky vyhrali hasiči z Bobrovčeka o 300 sekundy pred Spišským štvrtkom a o ďalších 500 zaostali bronzoví chlapi z Revúčky. Možno tréningom, alebo snahou vyhrať niečo. Z Bijacoviec Marek Baláš, televízia Markíza.